Vianoce s otcom a jeho novou priateľkou. Pripravíte mu špeciálnu hosťovskú izbu? Sú pre Kevina čoraz neznesiteľnejšie. Ja som to nespravil. Nikto iný tu nebol. On klame. Neklamem. Klamete. Neklamem. Klamete. Presvedčia sa o tom Sezam, stoj. Aj nevítaní hostia. Zasa ten prekriatý chalan. Objaví sa všade, kam sa vlámem. Sám doma 4. V pondelok o 18:20 na Wow.